V sobotu 15. februára sa v športovej hale na Kolárovej v Holíči odohral medzinárodný turnaj starších žiakov vo futbale. Na tohtoročnom, už treťom ročníku, sa okrem domácej Iskry zúčastnili Devínska Nová Ves, Mokrý Haj, Akbeli a zo susednej Moravy celok Muteníc. Hralo sa systémom každý s každým 2x10 minút. V úvodnom dueli, z ktorého sú naše zábery, remizovali Mutenice s Devínskou Novou Vsou 3-3. V ďalšom stretnutí videli diváci súboj Holíča, hrá v bielomodrých dresoch s Mokrým Hájom. Domáci pod vedením trénera Jána Jankoviča porazili súpera rozdielom triedy v pomere 5-0. 3 body si pripísali aj po vysokej výhre nad Kbelmi 6-0 a víťazstve nad Devínskou Novou Vsou 1-0. Najťažší zápas čakal Iskru Holíč v záverečnom rozhodujúcom zápase o prvé miesto s Mutenicami. Holícky tím ešte do polčasu viedol 2-1 a k prvenstvu mu stačila remíza. Sľubný vývoj stretnutia však narušilo nepochopiteľné zlyhanie obrany. Ani výkony výborne chytajúceho brankára Jakuba Hricu nedokázali zabrániť prehre 2-4. Mutenice po troch víťazstvách a jednej remíze sa zaslúžene stali celkovým víťazom turnaja. Iskra Holíč s 9 bodmi po troch výhrach a jednej prehre sa musela uspokojiť s druhou priečkou. Ako tretia skončila Devínska Nová Ves. Najlepším hráčom turnaja bol vyhlásený Milan Hajduch z Muteníc. Najlepším brankárom sa stal Jakub Hrica z Iskry Holíč. Za svoj chrbát pustil iba 4 strely a s najmenším počtom inkasovaných gólov si tak ocenenie určite zaslúžil. Kapitáni zúčastnených tímov si prevzali diplomy, poháre i vecné dary. Jan Jankovič v mene organizátorov poďakoval hráčom za účasť i férovú hru a mestu Holíč a ďalším sponzorom za podporu, finančné i materiálne zabezpečenie turnaja.